Vážený pán riaditeľ, drahí hostia, milí spolužiaci. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme sa rozlúčili s touto školou, ktorú nám náš pán riaditeľ pomohol vybudovať, s našimi drahými učiteľmi, ktorí nás vždy mali radi, s kuchárkami, ktoré pre nás varili, s upratovačkami, ktoré nám upratovali, pani školníčkou, ktorá bola vždy ochotná nám pomôcť, pánom školníkom, ktorý vždy všetko opravil, a samozrejme s našimi triednymi pani učiteľkami, pani učiteľkou Janošovou a pani učiteľkou Aničkovou. Pamätám, ako... Pamätám, ako sme sem prvýkrát prišli. Ten strach, prvá trieda, noví kamaráti, prvé pani učiteľky. Ale zvládli sme to. Ako ti plynuli, centimetre narastali a my sme zrazu boli vo 4. triede a odchádzali do školy v prírode. Tam sa teda diali zaujímavé veci. Uprostred mája snežilo, niektorí sa povynkýnali vo svojich izbách a dostali na dome. Upiekli sme si vianočky, vymodelovali kováre, dirižovali zlato a paráne si to užili. Nasledoval 5. ročník. Všetci sme sa pripravovali na testovanie. A nastalo to. Deň stresu, boja a vojny, ale zvládli sme to relatívne dobre. A zrazu karantén. Všetci sme ostali doma a učili sa cez deň. To bolo zážitkov. Niekto piekol chlieb, iný si nevedel zapnúť mikrofón, kameru, ďalší hrali hry a ďalší pre istotu ani nechodili na hodiny. Spomínam, ako sme v 7. ročníku odchádzali aj z 8. na lyžiarsky výcvik. Bol to skvelý týždeň zážitkov, lyžovania, večerných hier a nových kamarátov. 8. ročník ubehol ako voda a zrazu 9. ročník. Začalo to 50 na 50. 50 príprava matrikulácií prvákov a 50 príprava na testovanie testov. Ani sme sa nenazdali a nastalo monitor. Všetci vystresovaní, ale zbytočne, aj tak sme to napísali pod priemer. No po monitoroch prijímači. Všetko dopadlo dobre, veď všetci sme boli prijatí. Nebudem klamať, ale nie vždy to s nami učiteľi mali ľahké. Ani všetky problémy a prešlapy neboli na stole. Dovolím si tvrdiť, že vystúpenie v Leopoldove nebol záver, ani pád zo stoličky, ktorý skončil zlomeninou, a rovnaký koniec mal aj kaskadérský kúsok hlavy Jamesa Bonda. Ale ak pod oknami 9A nájdete pera, toaletný papier alebo iné predmety, ktoré tam nemajú čo robiť, áno, to sme boli my. Aj za ten ohnutý hromozvod sa ospravedlňujem, ale ohli sme ho naspäť. Ale nechceme sa ospravedlniť za drzosť, ktorá však bola prezentovaním nášho názoru. To sme skrátkami. A teraz by som chcel v mene celého 9. ročníka poďakovať všetkým pani učiteľkám a pánom učiteľom, ktorí nás všetko potrebné aj nepotrebné naučili, a chcel by som im popriať veľa trpezlivosti pri ďalších peťároch, ale myslím si, že horšie ako my už nebude. Veľká vďaka však patrí našim triednym učiteľkám, ktoré pri nás vždy stáli, dobrom aj zlom, pomáhali nám a podporovali nás. A teraz by som poprosil pána riaditeľa o pár milých slov. Budem odtiaľto, lebo ťažko sa odtiaľto potom dostane, ťažko sa vracia. Život je ako jazda na horskej dráhe a to platí aj pre ten školský. Sú chvíle, keď si myslíte, že život je gombička, ste šťastní, máte úspechy, prežívate prvé lásky. No a v zápätí prídu chvíle, kedy si myslíte, že sa na vás celý svet rúti, prichádzajú nešťastia, sklamania, ale taký je život. A ja si myslím, že učitelia, zamestnanci, pedagogickí, nepedagogickí vás dostatočne pripravili na to, že aj keď raz spadnete, dokážete znovu stať. Ja vám prajem dve veci v rámci tej horskej dráhy. Prvá vec, aby ste boli čo najmenej vlastne na tej strane toho smútku, nešťastia.
A druhá vec, čo je dôležitejšia, aby ste vždy mali medzi sebou priateľov, ktorí si na tú horskú dráhu s vami sadnú. Poďakovanie patrí predovšetkým vašim triednym učiteľkám, ktoré sa o vás teda starali či na prvom, na druhom stupni. V prvých ročníkoch vám utierali zadky, prvé soplíky. No a v tom druhom bojovali s vašimi nešťastnými láskami, sklamaniami, neúspechmi. Prvá etapa školského života končí, čaká vás druhá etapa. Ja vám želám, aby sa vám splnilo všetko to, po čom túžite, aby ste si vždy spomenuli na vašu školu, na vašich učiteľov, vždy vás radi uvidíme. V prípade potreby sú tu ľudia, ktorí sú vám vždy ochotní pomôcť. Dnes je to vaša posledná jazda, permanentka 9-ročná končí a možno nastal čas odpustenia, lebo je to posledný deň, kedy ste tu spoločne a ďalšia možnosť, aby ste si navzájom odpustili nám, aj keď my už sme vám dávno odpustili, tak taká chvíľa sa už možno nikdy nenájde. Takže v mene zamestnancov školy vám želáme všetko dobré v ďalšom živote, nech sa vám darí a nech sa vám splnia vaše sny. Ďakujem. Vážení prítomní, radi by sme vám predstavili naše najpraktickejšie školské oblečenie pri príležitosti modnej prehliadky. V tejto modnej prehliadke sa vám predstavia naši najtalentovanejší modely a modelky. Ako prvá
strel na bránu, či do koša na konci triedy. A posledná sa nám predstaví jasníka z drese modro-červenej farby, ktorý môže predbehnúť na Každý z nás občas sníva, ako by to vyzeralo, keby sme sa stali učiteľom. Naše deviatačky stvárňujú tieto predstavy v tanci, až raz budem učiteľom. Keby som ja bola učiteľkou, tak čo? Až raz budem učiteľkou, budem dávať samé jednotky. Až raz budem učiteľkou, budú všetky vety bez fotky. Gramatiky ruší dikcionáry a ten zabudne len slovy. Zruším všetky slova vybrané na strednou na podstatě. Lehodia spevu, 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 celou školu upálvátě. Lehodia spevu, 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 kdo by zpívat tak nepřepadně. Však je plno spevu, spevu, už vždycky znovu naučím zpívat víc. Lehodia spevu, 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 bude muset každý vědět každý. Až raz budem učitelkou, žrat se knižky experimentáme. Až raz budem učitelkou, že nikdy k tomu nevazdáme. No povedzte, každý by chcel byť učiteľom a pri ďalšej strieke nám to bude trvať, keďže potrebujeme rekvizity, ale dúfam, že to bude rýchlo. Chcete odpovedať piesňou, vám približíme náš každodenný školský život vtipnou hudobnou formou. No tak deviatak si šup šup do lavíc, veď ako hovorí Ľubka zvonil. Sadnite si, kto dnes chýba? Tak, napíšeme si testík, otočte sa od seba. Spomaň máš vysokú rýchlosť, vnímam ju len čestným zmyslom.
otec napíš dnes. Prečo nie? Neviem to. Luky, prečo si sa neučil? Desničeja bol, si zase ozatý. To tajný amor, to mi teraz usvetí. A ja leka a polenka svelinko, a pani vierka zdenka, majka leka slovinko. Zeuxa. učiteľov a ich hodiny. Scénka nemá nikoho uraziť ani zosmiešniť, ale vtipne si zaslúžiť. Dobrý deň, žiaci. Dobrý deň. Ideme si skontrolovať úlohu. Kto ešte neodpovedal? Jakub Císar. No, Kubo. Tak prečeril mi. Najmenšia stavebná jednotka živých organizmov a tak. No, výborne, výborne. Počkaj, ukážem sem. No jasné, ja som to vedel. Denis Hečko. Kubo, ty si ma takto oklamal. Prepáčte, pán učiteľ. Vieš, Nedalo sa ináč. keď nemáš úlohu, tak ti dám iba 5, ale takto ti musím dať aj poznámku. Musím byť spravodlivý. Ale vieš, Kubo, ja
Ja by som ti tú poznámku nerád dal. Ale nedávaš mi inú možnosť. Strašné. Dobre, ďalší. Tak, to sa mi chýba. Mihalovič. Ďalej. Reháková. Bulgan. Ešte mi tu jeden chýba. Miška máte? No jasné, Miško. Monika? Ale Miško je tu? Jaj, vlastne áno, pardon, páčovka. Ja som o tom nevidela zezadu. No jasné. Kajka. Dobre, poďme si kontrolovať domácu úlohu. Včera som vám dal takýto pracovný list. Toho nemá. No jasné. Tak, prvá otázka. Lili, použij podstatné meno dievča ako podnet. Áno, vieme. Ešte raz. Dievča. Dobre. Denis, ďalšia otázka. Ako nazývame sklad medzi viacnásobným vetným členom? Učovací? Vyjadzovací? Vyjadzovací. Miško, kde máš ten papier? Sedíš tam jak taká knofla. Mám tam mal tu niekde mať. Poď. Otázka. Povedz mi, čo je sloveso? OK. Sloveso. Milí kolegovia, milí naši deviatáci. Sloveso. Na Sloveso. Miško, haló. Tu sme. Ja som dlho spal, ale nespal som. Som mal hry do 3:45. Dobre, nechajme to tak. Dobre, ďalšia otázka. Kika, Ička, poďme na to. Mladí muži, poďme. Ičko a prečo? Lebo? Koľkokrát mám rozprávať? Nominatív, čísla, vzor, pekný, pekný. Ja som si zabudla. To dnes chýba. Hološkovci tu nejsú. Kde sú zase hološkovci? Aj Roman je na záchode. Že išiel na vapu. Na
A to nemôže ísť cez prestávku? Asi nevydal. Jak to mám uzavrieť tú škôlku? Co? Jaj. Dobre. Otvorme si pracovný zošit na strane 75. Tak si sadni niekomu, prosím ťa. Páčovka, jak sa máte? Nehovor. Unavená som. Už včera som opravovala testy vaše. Máme už námky? No, ešte preskočím neskôr. Ospravedlňte ma, prosím vás, ja si sú námky, lebo ja už som treba. Však pokračuj. No. Kde je ten David tvoj? 20 minút prešlo a tu není. Že vraj ani na prvej hodine nebol. Ach, už som v tom presne. Ja si tam budem prechádzať po tej záhrádke. Gejovia. To sú hovadní ľudia. Deti moje zlaté. Za mesiac budú monitory, tak sa musíme pripravovať. Však netreba, dáme. Jakže netreba? Treba, ne. Netreba. Tréningovci sa dneska naučia. Ale oni sú vždycky popredu. Však za 10 minút ja idem pre toho Davida.
Pretože človek by vám chcel vlastne po tých rokoch povedať toho strašne veľa, ale nevie, kde má začať a čím má pokračovať a kde má skončiť. Vy tie zbytočné reči nemáte veľmi radi. Myslím si, že pán riaditeľ viac menej povedal všetko. Od tej doby, čo som vás naháňala v 4. triede, v 3. triede, tam po dozoroch, jak zazvonilo na hodinu, tak automaticky všetky deti hurá do triedy. Akurát traja sa otočili, zvrtli opačným smerom k veckám. Potom dostali poznámku a gumovali si to v žiackej knižke, lebo si mysleli naivne v tej 3. triede, že všetky perá sa dajú vygumovať. Ale od tej doby teda prežili sme kadečo. Cez koronu mi vyzváňali všelijaké správy. Najlepšie bolo, jak som vám hovorila, že aby ste si dávali pozor, že sa zmenil rozvrh a potom som počula, jak mi stále cinká ten messenger, ako doprčiť, čo sa stalo. A zistila som, že si píšete medzi sebou, nepíšte, zobudíte ju. Tak som v
vtedy myslela, že mám voľno. Zašívali ste sa niektorí úspešne, niektorí menej úspešne. Možno sa to na niektorých odrazilo tým, že tam tie medzery máme teda dosť veľké. A chcela by som sa vám ospravedlniť za to, že sme sa teda stretli v dosť takej pre mňa blbej dobe. Je dosť ťažké rozdávať radosť ľuďom, keď ju v sebe vnútri nemáte. Ale snáď sme to nejako zvládli. Ja by som chcela hlavne poďakovať Ľudke za to, že ma vlastne strašne v mnohých prípadoch nielen zastúpila, ale v podstate vám bola triednou, možno niekedy aj viac ako ja, lebo sme sa toho veľa nestretali. Dúfam teda do života, aké Murphyho zákony mám strašne rada a tam je kopec všelijakých takých budier otočených opačne, ale jedna z takých vied tam bolo, že múdry človek sa učí na chybách druhých a ten trošku menej múdry sa učí na tých svojich vlastných, ale dokáže sa na nich čosi naučiť. Tak ja vám želám, aby ste tých chyby robíme všetci. Ja teda strašne veľa v poslednej dobe, ale chcela by som teda, aby ste sa poučili z toho, čo sa stane zle druhým a aby ste toho zlého v tom živote zažili čo najmenej. A kedykoľvek budete potrebovať niečím pomôcť, tak ľudne sa na nás môžete obrátiť. Ponúkala som vám to aj pred tými monitormi, aj pred príjmačkami. Božiaľ, no. Keďže ste všetci boli takí úspešní a najlepšia a najčastejšia odpoveď, čak stačí 4, pani učiteľka, na by sa učil, tak v živote sa vás nikto nebude pýtať, aké čísla ste tam mali na tom vysvedčení. Dôležité je, ako sa postavíte v živote k tomu, tým problémom, ktoré budete mať. A držím vám všetkým palce a ešte raz, ak budete niečo potrebovať, tak sa ozvite, sme tu pre vás. Milí kolegovia, milí naši deviatáci, aj ktorí ste nás minulý školský rok opustili, dnešným dňom sa oficiálne lúčite so školou, svojimi učiteľmi, spolužiakmi. Zatvárate za sebou 9-ročnú kapitolu svojho života, veselú i vážnu, od nesmelých a možno trochu vystrašených prváčikov, ktorí pevne stískali mamičkinu ruku, cez roky detskej nevinnosti, postupného dozrievania a uvedomovania si svojho postavenia, učenia sa zodpovednosti, cez pubertu, ktorá vo vašom veku rovnako mávala vami, ako i nami, až sa rodičia niekedy čudovali, čo sa vlastne deje. Každý z nás musí prejsť túto cestu, ktorá býva rôzna, ale vždy je jedinečná, lebo na nej získame nové skúsenosti. Neprešla som s vami celé vaše školské obdobie, nám patria iba 4 roky. Začali sme krásne. Ja po 6-ročnej materskej, kedy som poznala iba kuchyňu s 2 deťmi a zrazu som sa mala postaviť pred plnú triedu žiakov. A vy s myšlienkou, že zasa ďalšia triedna učiteľka. Ale teraz tu stojím a je mi smutno. Celé naše 4 roky mám vtesnať do možno 4-minútového príhovoru. Naša cesta začala online vzdelávaním. To keď si spomeniem, plakať sa mi chce ešte teraz. Ja keď som videla, ako sa akože tvárite, že ma počúvate a reálne ma nepočúvala ani polovica žiakov. A keď sa povie online test, tak si predstavím, ako som tvrdohlavo online skúšala každého jedného z vás, lebo som nechcela, aby ste si radili. Už nikdy. Vzácny čas ten spoločný v našej triede. Veľa som vás toho mala naučiť. To sa mi asi ale nepodarilo, usudzujúc výsledkov monitorov. Ale na druhej strane prijímacie pohovory dokázali, že v tých hlavičkách predsa niečo máte. Napríklad nominatív množného čísla vzor pekný. Verím, že táto poučka vás bude stresovať aj o polnoci a budiť. Alebo nechajte ma, nech tomu aspoň uverím. Musím sa vám však poďakovať. Ďakujem vám za to, že aj vy ste ma toho veľmi veľa naučili. Trénovali ste ma v trpezlivosti, snažili ste sa ma spomaliť, naučili ste ma, že aj keď si toho veľa na hodinu naplánujem, musím sa zmieriť s tým, že vy a vaše problémy ste na prvom mieste a vyučovacia hodina netrvá 45 minút, ale 40, lebo tých 5, niekedy aj 10 vás musím vypočuť alebo vám dohovoriť, prípadne s vami bojovať.
Samozrejme slovne. Myslím si, že za tie 4 roky sa tak dobre poznáme, že len som vošla do dverí a vy ste vedeli, ktorá bije. Ja som tiež bez problémov prekúpla niektoré ospravedlnenky a po telefonáte s rodičom som mala strach, či na druhý deň prídete. Také nákupy v Trnave, obľúbený šport bicyklovanie. Mami, bolela ma hlava, zostal som dnes doma. A podobne. Niektorí ste mi dávali tvrdé lekcie, ale z chýb sa učíme. Aj učiteľ je len človek, ktorý robí chyby. Do školy príde častokrát s batôžkom, plným zdravotných, osobných alebo rodinných problémov a niekedy stačí len málo a oheň je na streche. Neuvedomíme si chyby, ak nás na ne niekto neupozorní. Vy ste ma slušnou formou vedeli upozorniť a ja vám za to ďakujem. Triedny učiteľ musí vedieť byť učiteľom s dobrým srdcom, vychovávateľom, psychológom, policajtom, rodičom aj kamarátom, manažérom, ale hlavne dobrým právnikom. Nemyslím si, že toto všetko som dala, ale budem sa naďalej v tom trénovať a budem sa to učiť pri ďalšej triede. Triedny učiteľ sa musí vždy vedieť postaviť za svoju triedu. To, že ste svojím správaním často spôsobili nepríjemnosti, ukázali sa ako drzí a nevychovaní a skúšali na mňa aj na mojich kolegov všetko, čo sa dá a sledovali ste, pokiaľ siaha naša trpezlivosť. To ma veľmi mrzí, ale na druhej strane verím, že naše dohováranie, častokrát kričanie aj poznámky vás niečo naučili a viedli vás k uvedomovaniu si situácie. A na chybách sa učíme, tak prosím, v novej škole neskúšajte vy profesorov, nechajte, aby skúšali oni vás. Je to tak? Čo si na vás cením, už budem končiť, ešte chvíľu, dobre? Čo si na vás cením, vždy ste sa vedeli zjednotiť, keď išlo do tuhého. Vždy ste sa vedeli jeden za druhého postaviť. A vedeli ste sa podržať, či už to bolo delenie triedy, noví spolužiaci, ťažšie obdobie svojich spolužiakov, tajná akcia na školskom dvore a podobne. Nikdy nezabudnem na chvíle, keď som schádzala po schodoch po poslednej hodine a vy ste tam stáli a kričali ste: Pani učiteľka, keď ich odvediete na obed, máte čas? A už som vedela, že sa niečo stalo. Čo ste vyviedli? Pani učiteľka, ešte vám nehovorila pani učiteľka, čo sme robili na jej hodine? Lebo my by sme sa vám chceli priznať. To bola jedna z vecí, ktorú som vás chcela naučiť. Že akákoľvek pravda a priznanie je miliónkrát krajšie ako podvod a klamstvo. Vždy som si vážila, keď ste prišli a povedali mi, čo sa stalo. Je to celé práve o tom vzťahu, ktorý sme si vytvorili vzájomnou komunikáciou, čím sme posilňovali vzájomnú dôveru. Výlety, exkurzie, tanečné vystúpenia, prespávačka v škole, krásne spomienky, ktoré si odnesieme v srdci. Veľa z vás sa zapájalo do súťaží, niektorí ste išli až za svoje hranice, čím ste robili dobré meno sebe i našej škole. Ďakujem. Najúprimnejšieho srdca vám hovorím vetu, že každý jeden z vás, aj ten, čo ma hneval, mi budete veľmi chýbať. Verím, že aj ja som vás niečo naučila, verím, že mi odpustíte, ak som vám niekedy ublížila, určite to nebolo chtiac. Verím, že si na nás spomeniete a prídete sa na nás niekedy pozrieť. Stali ste sa veľkou súčasťou nášho života a chcem, aby ste ňou zostali. Prajem vám, aby sa vám v živote darilo, aby ste boli šťastní a každý deň ste mali dôvod na úsmev. A aby ste každý deň dokázali robiť malé veci s veľkou láskou. Chcela by som v tejto chvíli ešte za našu triedu poďakovať Miške Kadlečíkovej, ktorá vždy ako asistentka stála nielen pri tých, ktorých mala, ale pri každom jednom z vás, aj pri mne. Veľakrát som to aj ja potrebovala. Takže týmto by sme sa jej chceli poďakovať. Miši, ďakujeme. A ešte jedno špeciálne poďakovanie patrí našej pani školničke. Lebo nech to bolo čokoľvek v triede, kedykoľvek sme zavolali, pani školnička vyskočila tie 3 poschodia a všetko
všetko, čo bolo treba, nám pomohla, vyriešila, takže to sú také špeciálne poďakovania, ktoré máme. Veľmi pekne ďakujeme všetkým vám, kolegovia, ktorí ste prišli a dúfame, že sa vám program páčil. Ponúknite sa. My rozdáme ešte vysvedčenia. Dostanete teda nejaké darčeky, USB kľúč máte zo školy, ostatné máte od nás a máme ešte jeden darček, ktorý vám ale chceme dať osobne pri odchode, takže dnes každý z vás odíde, prosím vás, prídite za nami, nie že sa vyparíte iba, lebo to si potom vybavíme tak, dobre, medzi našimi očami a vašimi. Karolína Blažeková, Karolína tichá je, cez prestávky nič nie je. V lavici pekne sedí, čaká koniec hodiny. Jerguš zdá sa tichý je, s kamarátmi ožije. On sa nezdá, je s ním sranda. Monika je zodpovedná, vždy 100% pripravená. Cez prestávky vie sa rozrečniť, cez hodiny o nej nevie nik. Kupko si nohy na stoličky rád vykladá, učiteľov tým hnevá. Kupko ten rád tancuje, rád si futbal zahraje. Fitko to jej láskou je, každý deň ho navštevuje. Svoj názor na hlas prezentuje, za pravdu vždy bojuje. Sonička. Ondrej sa zdá nedostupný, len tak sebe niekoho nepustí. Na úsmev je skúpy trocha, ale my ho máme radi predsa. Peťko ten je nenápadný, ale v karate každého porazí. Farára si rád zahrá, nerad však prehráva. Vždy ochotný je. Poznámky chýbajúcim posiela, lebo po ňom každý prečíta. Ivan sa k nám pridal za jazdy, dával učenie na plné otáčky. Každú chvíľu krúti hlavou, na Ukrajine to ide ľavou zadnou. Situácia vyžaduje. Kričať vie, keď sa niekto svojho dožaduje. Myslíte si, že je tichá, naša Lili Roztomilá? Sofiko nemiluje, život bez nich si ani nepredstavuje. Dobré, skromné dievča je to, neublíži ani muche. Sľubuje všetko rád. Zvyká vymeniť za Trnavu, smeje sa, kým Jánošova nezistí pravdu. Keď to bude?
prikyvuje, keď treba, tak zahlasuje. Pálko pri počítači rád sedí, školu za domáci pokoj vymení. Nínka je zlaté dievčatko, srdce má otvorené pre všetko. Každý ju má veľmi rád, každý je s ňou kamarát. Maťko ten rád futbal hráva, preto veľa vymeškáva. Prospech jeho nezmení to, predstavte si, zvládne všetko. Míško ten rád tancuje, rozprávať veľa vie. Stále niečo vytvára, najradšej pri online hrách vysedáva. Jenny býva často chorá, zdravie ju neposlúcha. Je však ona starostlivá, ku všetkým si veľmi milá. Na polobežke jazdí stále, usmieva sa vždy a všade. Z ničoho si nič nerobí, sám sa len tak niečo nerozhodí. Luky ho má každý rád, jeho úsmev očarí nás zas a zas. Luky má rád prírodu, miluje aj zábavu. Prepač. Kam má cesty? Dominik spieva rád, počuli sme katedrál. Vždy sa všetko naučí, pravdu povie z očí do očí. Prepač. Naša triedna štebotnica, Lenka, naša tanečnica. Kde treba, tam vždy je, všetko si vybojuje. Andreas na zajko počuje, nikdy sa ničomu nečuduje. Urobí, čo treba, hlavne nech nie je nuda. Matúš, ten je vždy a všade, postaví sa i za teba, to je jasné. Učiteľom vysvetľuje, pravdy sa vždy dožaduje. Keď sa niečo v triede stane, vždy si každého zastane. Na všetko má argument, to je naša Kristínka, to uver. A tým, že vy ste od nás odišli tak nerozlúčene, Sofinka je dievča milé, usmieva sa na nás stále. Píše pekne, pomalý, farebný je jej zošit. Hadanka je všade veľa, veselá je kopa. Od
Odišiel však na Gimpel, má sa, dobre tomu ver. Čo na srdci, to na jazyku. Bez rozmyslu, bez ostychu. Ja si vážim názor každý, Nika povie ho vždy. Jazda na motorke, to je jeho, škola nutnosťou je pre neho. Nedávno nás opustil, na online výučbu sa on hodil. Dobre, tak prejdeme my. Bohužiaľ, moje básnické črevo je vyoperované, neviem, či tam niekedy nejaké vôbec bolo. Takže my to budeme mať bez básničiek a ideme tak všelijak halabala, lebo mi to padlo a sa to všelijak popremiešalo. Pamätná veta nášho fyzikára, že v nejakom silovom poli sa vždycky predmet snaží zaujať miesto s čo najmenšou potenciálnou energiou, takže proste to bolo zrazu na zemi. Takže Pálko Žurek. Zlatý, milý, vždy ochotný, nech sa ti darí. A konečne som videla, že sa aj smeje na hodinách, som to často nepozorovala. Takže dneska na tom programe to bolo super. Nech sa ti darí, Pálko. Ja by som vás aj vyboskávala, som celá spotená, aby ste sa na mňa nahrali, ja by som vás potom do seba nedostala. Filip Gold tu nie je, takže mu môžeme venovať nejakú spomienku. Jarka Vášková. Viani, si šikovná baba. Nemala by som hovoriť škaredé veci, ale dneska to vyzeralo tak, že si súťažila v tom, kto bude mať najviac hodín vymešľaný. Takže dúfam, že na tej škole sa chytíš, že začneš úplne od nejakého iného konca, že sa ti tam bude dať nejaká vymešľaná. Vicky? Ja ešte sa budem zobrať teraz. Vicky? Si niekde? Haló? A? Demonstrátorný pohľad, krokotratorný sme, dúfam, že to je najväčší. Natálka. Nika. Škodová je niekde. Empatická, strašne veľa. No a je to rytier s čarovným úsmevom, takým nesmelým, podmehúckým, ale furt skúma, že čo by kde vyviedol. Hádajte, kto to je? Jasné, Roman, poď. Jak si hovoril celý druhý pôrok, že škôlky by ti stačili, hlavne sa neprepádajú. Máš tam kontrolu, máš sa. Mne neďakuj, sebe poďakuj, lebo my si ťa slavná.
osobne nič. Vesla Miška. Beatka. Vybojovala sa trochu všelijaký. Šťastná najmä. Hlavne budem prúmať, jak verejný preplnejší. Ďakujem, jaký veľmi. Si tu nás potom. Evka. Poviem vám, že keby sme neboli na tom výlete tak by som vám nemôžela ešte znáhla a nesla rozprávať, tak nechci vyjadne rozprávať, nech sa mi darí. Už sa neročia. Ne, nič, pohody. No. Ďalší človek. Podľa abecedy od vodu. Saška. Bojovala sa zase najvyššie, tak dala si to tej dobre, vybrala si si na 10 pošlo, vybrala tak každý starý. No, ďalší človek, čo ma jeden z najviac prekvapil, že je v ňom ten humor schovaný. Prvýkrát, keď robil toho červenú čiapočku, či starú mamu, vláni po nemecky. A dneska tu krásnu čajok, to bol Filip Mihal, kde je? Dávajú nám trošku viac na to, neviem teda, no ďalšie tiché dievča, ktoré sa nám rozprávalo až na výlete. Ale nie, myslím si, že strašne veľa šťastia. Je tu jeden človek, čo udivoval kopu cudzích ľudí, či to boli chlapi, lebo babi, lebo keď išiel niečo hodiť, tak to hodil ďaleko za tie čiary, ktoré tam boli nakreslené. A je to Páťo, no poď. Som rada, že si mňa neodchodil niekedy, lebo ja som ťa švala s nich. Robila som výzva, ale ja som myslela dobre. Evka. Dobre.
potom povieme 4 počačky. Drž sa, buď taký, ako si bol. Mačko Huska. Keby som mala niekedy 7 synov, tak by som chcela, aby boli takí tichí, dobrí, zlatí, poslušní, úsmevaví, nápomocní, lebo strašne som bola rada, že sa dalo na teba spoľahnúť. No počkej. Asi niekedy aj neoprávnenie, lebo niekedy tu patrilo brákovi, niekedy neviem. Ale som strašne rada, že vždy ste boli ochotní, keď bolo treba, čo si pomôcť, tak ste tu vyskočili vedí prvý. Sa tu bolo neúpal dobre počí. David tu dezinuje, strašne. My už sme si kopu veci povedali, to isté o brákovi. Som rada, že keď som niečo potrebovala, tak si boli ochotní pomáhať. Zacúvaj sa to. A nech sa ti darí aj rozúbala aj životne. Moc si vážne nenaháňaj. Dobre, Sevigal. Jeden z chalanov jediný vyznamenaný, ale žári. Vybral si si školu, ktorú si asi spokojný. No a už tu máme posledných dvoch, sa nebojte, tu máme Davida Bartalusa. Ďakujem ti za všetko, veľa som sa od teba naučila, nazýva, že som tu nemusela viac pomôcť. Si vyhral takisto to, čo ťa baví, tak nech sa ti to darí. Ja ešte tu na Dianku zabudli. Diduška nesnoja. Veď sa nám to poprehadzovalo. Takže vám všetkým ďakujeme za to, že ste nás prišli a zabavte sa s nami. Chceš niečo ešte múdre povedať? Ja na to nemám. Nie. Dobre. Ja múdre? Užite si voľnú zábavu, ešte to roztočíme. Ďakujem.
A teraz idete pre zónu? Ako to dáte? Sa nerobí. Toto máte tak dať, ale to ťa bude. Čo? Sa nehybne sami. Iba trošku tak,